rád, že sa tu takto v piatok stretávame, kedy každý z nás môže robiť niečo. Už roky si hovorím, že bolo to dosť, mám byť... Vysadiť kofeín. Má by si klikovať, repovať a menej píčovať, nasadiť proteín. Nedá sa... Čo si o sebe myslíte? Toto je nejaká hra? Scéna ma necení, už ma to nesere, čo je ma robiť, že po nej. Horím jak Balrog, v hlave mám hard rock, aj tak tam prilievam olej. Srdce jak Bangkok, no aj tak fuck off, nedostanem sa to... Obyčajný, zakomplexovaný chudák! Tak toto! Snažím sa oveľa, kde je tá dôvera, chcem sa už podobiť do nej. Hennessy prázdna, pijem jak handra, nebiču radšej mi dolej. V meste rušno, každý chce sústo, dostaneš po rici holej. Skáčem na gesto, posledné dejstvo, nechaj ma zajebať volej. Začal na ulici, skončil na čapici, presne jak Shepardov obej. Á, dobrý večer, pán Prokeš. Áno. Tým všetko, jak má byť. To, že jak mám žiť, nechaj na mňa, ty musíš sám zvážiť svoje záchvaty. Pomer raz, dva, tri, pekne dýchaj si, a ty dýchaj s ním, stále snívaj si. Nehľadaj v tom trik, nečakaj top 3, ty sa dívajce, ja to vyrieším. To sa vyrieši. Ja to vyrieším. To sa vyrieši.